Skloním si lavičku, zvolím si trošku väčší sklon. Ja osobne si to dávam druhý stupeň a zoberiem si jednu ručku, lahnem si trošku vyššie na tej lavičke a lakte tlačím smerom k sebe, lakte mám taktiež jemne pokrčené a spúšťam jednu ručku dozadu, naspäť končím nad čelom. Nejdem už zbytočne sem, nad telo, končím nad čelom, zase dozadu, natiahnem, hop. Treba si dávať pozor na to, aby sme lakte tlačili smerom k sebe, aby nám nelietali úplne do strán, ale tlačiť ich pekne k sebe, lopatky mám jemne zatiahnuté dozadu a takisto, aby sme tu nerobili niečo takéto, že aby sme nepracovali aj cez tie lakte, ale aby ten pohyb išiel čisto len cez ramena, čiže tie lakte sú jemne pokrčené a ostávajú stále v rovnakom uhle. Natiahnem